Schola Cantorum, čiže škola spevákov, ako zbor seminaristov z kňazského seminára v Spiskom podhradí, jestvuje od znovu otvorenia od roku 1990. My sme už jeho 3. alebo 4. generácia. Spievajú v nej tí, čo vedia najlepšie spievať. Pred nami to bol 60-členný súbor a schola vtedy vydávala kazety aj CDčka. Dnes sú z našich predchodcov dôstojní páni. Väčšinou správcovia farností na Orave, Spiši, Zemplíne, Šariši či Gemeri. Veríme, že sa po štúdiu a po vysviacke stretneme v teréne vo farnostiach. Sme zvedaví, ako sa im darí a pozdravujeme ich. Slovensko moje, očina moja, krásna si ako raj, ako raj. Na tvojich holiach nádhery tronia budoli šumidu. Roky v seminári ubehli veľmi rýchlo, aj keď ich bolo 6. Dnes sú to už len spomienky a veľmi milé, najmä na spolubratov, na spolukňazov, na spolužiakov. Po semináre mám mnoho zážitkov. A taký krásny zážitok mám najmä, keď sme spievali na vianočnom koncerte v Bratislave. Bolo to troška aj smutné, lebo sme sa lúčili so scholou. Ja som tie roky presedel za orgánom. Bolo niečo úžasné počúvať, keď spievala celá katedrála. Tak Spiská kapitula a zároveň škola naučila ma hľadať a vnímať hodnoty. Dnes hodnotu Boha, ktorého dennodenne má možnosť nachádzať človekovi. V seminári nás bolo 360 a jednou z najkrajších vecí, ktoré sme v seminári mohli zažiť, bolo aj to, že sme mohli spoločne spievať v schole Cantorum, ktorý skvelý bol a dúfam, že skvelý aj je. Od Spišskej kapituly som sa ani nevzdialil, som vlastne za kopcom. Spomínam si na prežité roky v seminári a sa mi ani nechce veriť, ako to všetko ubehlo. Ten čas príde, že sa to stane, chcem Bohu vlastne žiť oddane. Chorí a trpiaci znamenajú v mojom živote veľa. Rád si nájdem čas na nich. Rád ich navštívim, či sú mladší alebo starší. Totiž tieto stretnutia nám dávajú veľa obom stranám. I tým chorým, i mne samému. Je to povzbudenie, je to posila. A preto som rád, že ich mám. Aha, kde sme boli? V Lurdoch. Pozri, ako sme tam boli. A všetky detičky. No, kamaráti naši. Aj ty si tam. Človek má v živote veľa priateľov, stretáva veľa ľudí a voči týmto ľuďom má aj určitý vzťah priateľstva. Ja už 2 roky môžem hovoriť, že mojim najlepším priateľom je práve tento chlapček Tomáško. Tak to cítim a tak to aj prežívam. Keď mám chvíle, keď nevládzem, prichádzam k nemu, prichádzam k jeho rodičom i bračekovi, s ktorými si veľmi dobre rozumiem. No najlepšie si rozumiem práve s ním. Rozprávame sa tak, ako môžeme a rozumieme si. On rozumie mne a ja rozumiem jemu. Zo svojej kaplánky nemám ďaleko do rodiska, tak využijem každú príležitosť navštíviť svoje rodisko. Navštíviť miesto, kde som mal prvú svätú omšu a navštíviť najmä svojich rodičov a matku. Každý z nás má určité záľuby a ja si pamätám, že už od mala som si vypestoval vzťah k športu i k tomu aktívnemu, i k tomu aktívnemu, že som hrával futbal. A tak, že nakoniec som sa dostal aj k rozhodovaniu zápasov nižších futbalových súťaží, dokonca ešte aj v seminári som píšťalku bral do rúk a do úst. No a keby som to bol futbalista, keby som futbal nehral sám, zahral si ho buď so staršími, alebo aj mladšími. A najmä tým mladším niekedy pomáham a vraciam sa k tomu rozhodovaniu.
Teraz, keď sa už spovedali kajúcnici, tak sa budem spovedať ja. Som tu správcom farnosti v dedinke Veličná. V tejto Veličnej patria ešte 3 filiálky. Je to Oravská Poruba, Revišné, Istebné. Tento kostol už prešiel mnohými prestavbami, premenami. Naposledy tu bolo obnovený strop malby reštaurátorkou Gregovou. Treba povedať, že v tejto farnosti žijú i veriaci evanjelickej cirkvi. Na starosti má približne 650 veriacich. V ostatných filiálkach nie sú kostoly. Táto knižnica nám hovorí o histórii Veličnej, môžeme takto povedať. Je to veľmi stará obec, patrila medzi župné obce Oravy. V tejto Veličnej, najmä tu na tejto fare, pôsobili veľké osobnosti. Som v prvom rade najznámejšieho biskupa Slovenska, za biskupa Jána Vojtašáka. Taktiež tu pôsobil kanoník Grebáč a tiež aj básnik Pavol Ušák Oliva. Veriaci z Istebného sú najpočetnejšie zastúpení, čo sa týka katolíkov. Chcem spomenúť veľmi pekné spolunažívanie s veriacimi z evanjelickej cirkvi. Musím tiež ale povedať, že mojou takou pravou rukou je aj farská rada, ktorá mi pomáha vo všetkých oblastiach, čo sa týka farnosti. A okrem celotýždňových povinností kňazských, či už vyučovať náboženstva, rôznych náuk, či už birmovných, sobášnych, krstných. Občas si vyjdem aj do záhrady. Teraz sa chýli ku koncu jesenné práce, ešte treba dooberať ovocie. Tak toto som prišiel teraz dooberať. Uskladniť to treba. A občas nám príde aj taká nečakaná návšteva. Máte dosť jablka? Je dosť, ale mi dáš, zoberiem si. Si zobereš, no. Štefan bol nielen dedo v ročníku, ale pre mňa a v mojom srdci má veľké miesto. Poznáme sa už dlhé roky, už pred seminárom. Poznáme sa z jedného kraja a poznáme sa od detstva. Takže rád Štefana navštívim, najmä teraz, keď sme susedia vo farnostiach. Moja farnosť Sihelné má 2000 duší. Akí sú to ľudia? Veľmi skúšaní, gorali, čiže obyvatelia hôr. Sú skúšaní nielen prírodnými podmienkami, veľmi namáhou, ťažkou prácou na poli, ale bola skúšaná aj ich viera. Dlhé roky si tu nemohli postaviť kostol, hoci po ňom veľmi túžili. Až v roku 1990 začali so stavbou tohto chrámu. Sú tu ľudia obetaví, majú početné rodiny, neboja sa detí. 5, 6, 9 detí nie je zriedkavosťou. Matky sa takto pri zdieľaní viery deťom stávajú akoby misionárkami lásky. Ich deti sú veľmi úprimné a tešia sa z každého dobrého slova. Je radosť pozerať na ich vďačné oči. Práve preto, že majú veľa súrodencov, sú veľmi komunikatívni. Máme tu detský zbor aj mládežnícky zbor. Mládež sa takto učí byť tvorcom dobra a nie konzumentom zla. Chlapi sú veľmi spätí s prácou, s drevom. Je tu mnoho tesárov, stolárov, dokonca tu máme aj ľudového rezbára. Ale viacerí sa pokúšajú o takéto ľudové rezby. Niektorí dokážu aj zhotovovať samostatne gajdy. Máme tu 2 ľudové zbory, gajdošov a huslistov. V kostole máme aj veľmi peknú sochu
Panny Márie od tunajšieho rezbára Jána Sivoňa. Návštevníci často mi závidia krásu oravskej prírody, ktorú môžem obdivovať len, keď vyjdem z fary. Škola má aj stály repertoár. Chodíme a zúčastňujeme sa rôznych náboženských podujatí, podobne ako predchádzajúca škola, a spievame tie isté chorály. Boli by sme veľmi radi, keby sme si s nimi mohli spoločne zaspievať. Ale žiaľ, je to iba ilúzia, ale možno by to išlo aspoň cez obrazovku. Pomaly tá skladba, keď ju nacvičujeme, dáva sa do tej jednoty, do toho celku a do súzvuku, tak povedal by som, aj my sa dávame pomaly do tej jednoty, do toho spoločenstva. Všetko to začalo kňazskou vysviackou. Po primíciách pán biskup ma poslal na 9 mesiacov do Levoče na prvú kaplánku. Potom na 4 mesiace do Vysokých Tatier a v 98. roku som nastúpil ako správca farnosti v Chmelnici, tu pri Starej Dubovni. Chmelnica je rízou katolíckou farnosťou, má vyše 900 obyvateľov. Takým špecifikom z tohto miesta viditeľným sú práve 4 kaplnky na všetkých 4 svetových stranách. Táto Chmelnica sa vyznačuje aj takou silnou jednoliatosťou. Jednoliatosťou národnostnou, no zároveň aj náboženskou. Keď som prišiel sem do Chmelnice, išiel som raz zo svätej omše večer, jedno malé dievčatko mi povedalo: duchovný otec, ale predchádzajúci duchovný otec si nepískal. A tak jedna z mojich zárub je aj pískanie. Som radostný človek a mám rád ticho. Preto som aj vo fare sám. Veľké požiadavky na seba nemám a čo potrebujem, tak to poväčšine v tichosti zvládnem sám. Tu patrí aj otázka kuchyne. Samozrejme, že často a veľmi rád prijímam aj pomoc rodičov a veriacich. Jednou z mojich zárub je aj jednoduchá práca. Ako každý človek, aj kňaz potrebuje relax. V zime občas vybehnem s deťmi na korčule, s ministrantami na lyže. V lete hrávame každoročne fotbal. Kňazský výber kontra požiarníci, nad ktorým drží svoju ochrannú ruku aj svätý Florián, práve patron požiarníkov. S mladými organizujem chmelnícky výstup na niektorý štít Vysokých Tatier.
no veľmi často si do Tatier zabehnem aj sám. Chmelnica má svoje špecifikum, má svoj folklór. Máme tu detský súbor Lusk, zbor mladých Jugend a tí najstarší majú tiež svoj súbor, ktorý nesie názov Marmon. Keď sme v jeden deň pred posviackou kostola postavili tento ambón, tento oltár a stýčili tento krásny kríž, tak dlho do noci som tu sedel a pýtal som sa sám seba, kto je pre mňa Boh. A vtedy jeden z veľmi blízkych ľudí mi povedal, Boh je pre vás celý život. A ja veľmi túžim, aby každý jeden človek, každý jeden dnešný moderný človek mohol povedať, Boh je pre mňa celý život. Mníšek nad Popradom je farnosť s jednou filiálkou. Väčšinu času počas dňa trávim buď v škole s deťmi, alebo s veriacimi, alebo potom večer v kostole, v dedine. Sem tam idem na nejakú návštevu. A cez deň človek nemá čas na to, aby získaval informácie, musí ich väčšinou odovzdávať, ale večer si zapnem počítač a prostredníctvom internetu si môžem prečítať denník SME alebo Dominofórum, alebo sa môžem takýmto spôsobom spojiť s mojimi priateľmi, ktorí sú na celom svete a cez maily môžeme komunikovať a takto môžem udržiavať kontakt so svetom tu takto trochu ďaleko na konci sveta. K farnosti patrí filiálka Hraničné. Obec je známa svojim dreveným kostolíkom zasveteným nepoškvrnenému počatiu Panny Márie. Je to veľmi pekný drevený kostolík, je to národná kultúrna pamiatka a náklady na údržbu presahujú možnosti veriacich. Môžete si v ňom všimnúť zreštaurovaný obraz svätej rodiny zo 17. storočia. Tento biblický výjav zvestovania pravdepodobne v takomto spracovaní alebo v podobnom spracovaní nikde na svete neexistuje. Môžete si tu všimnúť vľavo Boha Otca, ktorý posiela archaniela Gabriela do Nazareta k Márii so zvesťou, že sa stane Božou matkou. Anjel nesie v ruke kvety. A čo je pozoruhodné, tento archaniel Gabriel letí okolo Ľubovnianskeho hradu. Život kňaza má svoj pravidelný rytmus. Kňaz je vlastne k dispozícii tým ľuďom 24 hodín denne. Ľudia čakajú od kňaza, aby dával zo seba, zo svojho vnútra, z pokladu cirkvi, aby dával Krista. Ja keď mám večer voľno, tak venujem sa literatúre, rád mám dobrú literatúru, rád mám poéziu, čítam si, píšem. Vyšla mi kniha poézie, teda kniha básni. A sem tam v časopise niekde mi výjdu nejaké básničky, nejaká poézia. Jednu báseň vám teda prečítam. Bez partitúry. Mám malý orchester, akurát na jedno srdce, kde nad večným ostinátom lietajú vopred ohlásené kontrapunkty a v nedočkavých pomlčkách sa trasú spotené ruky, gombíky a vlasy. Mám malé srdce, akurát na jeden orchester, kde v nesmrteľnej krvi plávajú vopred rozpustené lásky a v nedočkavých úderoch sa chvejú spotené kvinty, legáta a trioly. No a ďalšou mojou veľkou láskou je hudba. Som rád, že môžem učiť deti hrať na gitare alebo na klavíri a rád mám tie chvíle, kedy si môžem sám len tak pre seba niečo zahrať.
Ako malý chlapec som chcel byť pilot a potom sa dostať do misií, napríklad do Novej Gvineji, a teraz sa mi to tak splnilo. Občas sa dostanem do vzduchu a misie Senegal mám pod kopcom hneď. Ako kňaz, keď sa pohybujem vo výškach, by som chcel mať vlastnosti orla. Má nadhľad nad mnohými vecami. Orol vidí nebezpečenstvo tam, kde ho po zemi chodiaci ľudia nevidia. Budí rešpekt, aj obdiv, a preto ho aj mnohí nenávidia. Je samotár, ktorý nelieta v krdľoch ako vrana. Mnohí by ho chceli vidieť vypchatého. Lieta síce ako zdanlivo voľný a slobodný, ale aj on musí dodržiavať zákony, ktoré nám dal dobrý Pán Boh. Preto ma priťahujú duchovné výšky, ale k tomu človek musí niečo aj prežiť, aj pretrpieť. Do rizika sa neženiem a pre mňa sú to skôr také meditačné športy, pri ktorých nemusím veľa uvažovať, hlavne keď idem hore kopcom s padákom naložený. Tak si mnohé veci premyslím, oddychnem. Vždy od malička ma lakali výšky, a tak som zostal pri tých športoch. Len musím povedať, že to, čo robím v otázke paraglidingu, profesionáli nazývajú xeroxovanie krtincov. A zase, čo sa týka lezenia po skálach, tak profesionáli tomu hovoria skalná gymnastika. Mám 3 filiálky, početnú cigánsku komunitu, zhruba 1800 ľudí, čiže 4 kostoly, takže niekedy je toho tak normálne a niekedy je toho dosť, ale nesťažujem si, aspoň mám pocit, že som užitočný pre druhých. Súcitím so svojimi veriacimi, s ich problémami a snažím sa Božie slovo podávať aj s humorom, aby to niekedy v kostole nevyzeralo ako na tanečnej zábave v rodinnej hrobke. Pán farár, čo tu bude? Keď si to dáme do poriadku, tak by som chcel, no vieš, jak na Vianoce pre malé deti, aby tu bol Betlehem napríklad, že sa mám kde prezliecť, aby tu bola nejaká miestnosť na popolec, sa mám kde skryť. Toto je vlastne prvá cirkevná budova, alebo Buda na tomto pozemku. Má názov Betel. Betel znamená v hebrejčine Boží dom. A bolo to miesto pre patriarchov, kde sa stretávali s Bohom. Takto asi do roka urobím niekoľko kúskov takýchto malých skulptúr a tie porozdávam, lebo som kočovník ako kňaz a nerad by som sa sťahoval s veľkým množstvom. Som tak skoro ako cigáni. Mám vzťah k otvorenému ohňu a k drevu. Takže podľa toho potom sa aj správam tu. Nemám televízor, takže si toto môžem dovoliť.